Ja viem, že ťa to prekvapí, ale musím ti to povedať. Ty si žena, na ktorú som čakal celý svoj život. A nehanbím sa to priznať. Počkaj. Nechaj ma dohovoriť. Som do teba zaľúbený, Mary. Také niečo som fakt nezažil v živote. Nekecám, vážne. Cítim sa ako taký školák. Ako školák, ktorý by sa s tebou strašne chcel milovať. Zdalo sa mi, že s niekým hovoríš. Mary. Strašne sa chce milovať s nejakým školákom. Tak ja radšej pôjdem. Nie. Do čerta. Nie. Tak som to predsa nemyslel. Vieš, ja som ti chcel povedať... že ťa mám rád, Mary. Že ťa mám strašne rád. A pýtam sa ťa na rovinu. Otvorene a chcem, aby si mi aj otvorene odpovedala. Čo myslíš, aká je šanca, aby sa chlapec ako ty a dievča ako ja dali spolu dokopy? Vieš, Lloyd, to je ťažká otázka. Veď ja ťa v podstate nepoznám. Tak už to vysyp! Chcem vedieť, na čom som! Prešiel som polovicu Ameriky, len aby som sa dozvedel, akú mám šancu. Veľkú nie. To znamená asi 1 k 1000. Je to tak, Mary? Ja si myslím, že skôr 1 k 1 000 000. Takže predsa len mám šancu? Ja to chápem.